Od tohto roku je možné podať prihlášku na základnú školu aj elektronicky prostredníctvom portálu Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. https://prihlaska.iedu.sk. Na tomto portáli sa okrem podania prihlášky dozviete dôležité informácie k prihláškam a nájdete tu aj aktuálne schválené vzory formulárov a príloh k prihláškam. Po otvorení portálu sa vám zobrazí úvodná stránka, kde na ľavej strane nájdete menu a na pravej potrebné informácie k podaniu prihlášky. Ak máte záujem o zobrazenie aktuálnych vzorov formulárov, kliknite na odkaz vzory formulárov a uvidíte aktuálne schválené vzory. Pre podanie elektronickej prihlášky je potrebné, aby ste vyplnili registračný formulár. Ak už ste registračný formulár vyplnili, kliknite na Prihlásiť sa v pravom hornom rohu. Po kliknutí na odkaz Registračný formulár sa vám zobrazí formulár, ktorý je potrebné vyplniť reálnymi údajmi, nakoľko tieto budú následne použité pre vyplnenie a podanie prihlášky. Po vyplnení prosím zaškrtnite okienko, že súhlasíte so spracovaním osobných údajov a kliknite na Registrácia. Po úspešnom odoslaní registrácie vám príde na vami zadanú e-mailovú adresu notifikačný e-mail. Do 24 hodín vám príde druhý e-mail, ktorý bude obsahovať prihlasovacie údaje. Heslo je dočasné a musíte si ho po prvom prihlásení zmeniť. Po kliknutí na Prihlásiť sa na stránke https://prihlaska.iedu.sk vyberieme možnosť Identifikátor a heslo fyzickej osoby, kde použijeme údaje, ktoré sme obdržali na základe registrácie, alebo v prípade, ak vlastníte občiansky preukaz s elektronickým čipom, môžete sa prihlásiť aj prostredníctvom neho. Po úspešnom prihlásení sa dostávame do privátnej zóny rodiča. Pre zadanie prihlášky na vzdelávanie v základnej škole klikneme na odkaz nižšie a otvorí sa vám formulár na vyplnenie. V prvom kroku je potrebné vybrať školu, na ktorú chcete danú prihlášku podať. Zadáme obec a druh školy. Ak poznáme zriaďovateľa, vyberieme aj toho a klikneme na Vyhľadať. Po vyhľadaní si vyberieme školu, na ktorú chceme podať prihlášku. Klikneme Vybrať označené a zobrazí sa nám daná škola v kolónke Vybrané školy. Ak chceme pridať ďalšiu školu, klikneme na tlačidlo Pridať školu. Na jednu prihlášku je možné vybrať 5 škôl. Keď máme školy vybraté, klikneme na tlačidlo Pokračovať a dostaneme sa na sekciu Údaje dieťaťa. V tejto časti je nutné vyhľadať dieťa, na ktoré chcete prihlášku podať. Ak viete jeho EDU-ID, tak najjednoduchšia možnosť je vyhľadanie pomocou tohto identifikátora a rodného čísla, ktoré musíte zadať. Ak neviete EDU-ID dieťaťa, je možné ho vyhľadať zadaním osobných údajov – meno, priezvisko, dátum narodenia a pohlavie. Po vyplnení potrebných údajov klikneme na tlačidlo Vyhľadanie dieťaťa. Systém nám vyhľadá v evidencii dieťa, ktoré vyhovuje zadaným kritériám. Ak systém dieťa vyhľadal, zaklikneme ho a dáme potvrdiť výber dieťaťa. Následne sa nám do formulára načítajú zo systému údaje o dieťati. Je dôležité tieto údaje skontrolovať a vyplniť miesto narodenia.
PSČ obce, kde býva dieťa. Ak sú všetky údaje vyplnené, klikneme na Pokračovať a dostávame sa na stránku o aktuálne navštevovanej materskej škole. Vyberieme si jednu z možností. Po vybratí možnosti v sieti škôl a školských zariadení sa nám ukáže tabuľka s filtračnými kritériami na vyhľadanie škôlky. Zadáme obec a druh školy, prípadne zriadovateľa a dáme vyhľadať. Ak sa nám v zozname zobrazí škôlka, ktorú dieťa navštevuje, zaškrtneme ju a dáme vybrať. Zobrazia sa nám údaje aktuálne navštevovanej materskej školy. Klikneme na Pokračovať a dostávame sa k sekcii Zástupca dieťaťa, kde si vyberieme typ zastupovania. A dáme Pokračovať. Dostaneme sa k formuláru Údaje matky. Vyplníme údaje a dáme Pokračovať. Ak prihlásený používateľ je matka, môžeme zaškrtnúť pole Predvyplniť podľa údajov prihlásenej osoby a do formulára sa vám načítajú údaje, ktoré boli zadané pri registrácii. Po úspešnom vyplnení klikneme na tlačidlo Pokračovať a dostávame sa k sekcii Údaje otca, kde vyplníme údaje a dáme Pokračovať. Ak je prihlásený používateľ otec, môžeme zaškrtnúť pole Predvyplniť podľa údajov prihlásenej osoby a do formulára sa vám načítajú údaje, ktoré boli zadané pri registrácii. Po kliknutí na Pokračovať sa dostávame k sekcii Doplňujúce údaje, kde vyberieme možnosti, ktoré chceme. Po vyplnení klikneme na Pokračovať. Dostávame sa k sekcii Prílohy. Povinnou prílohou sú podpisy zákonných zástupcov, ktoré je nutné nahrať. Po nahratí všetkých potrebných príloh klikneme na Pokračovať a dostávame sa na stránku Odoslanie, kde je náhľad vyplnenej prihlášky. Vyplníme pole Žiadosť vyplnená a zaškrtneme polia Súhlasím so spracovaním osobných údajov a Potvrdzujem vyhlásenie a môžeme kliknúť na tlačidlo Odoslať bez podpísania. Dostaneme informáciu o odoslaní prihlášky a na zadané e-mailové adresy vám príde notifikácia o spracovaní prihlášky, oznámenie o sprístupnení prihlášky základnej škole spolu s tlačivami. Ak by vám e-mail neprišiel do 24 hodín, je potrebné si skontrolovať aj priečinky spam, prípadne kôš.